Čaute, ja som Rolex a dnes som pripravený pre vás takéto video písanová prehrada, ktorú som si ja vytvoril. Čiže tu je takáto, počkajte, vidíme von. Tuto máme takúto jamu a tuto je tá prehrada. Samozrejme teraz voda nevidí, ako je zatvorená. Tuto je nejaká proste budka pre tých, ktorí to budú púšťať proste. Tuto majú posteľ, ale to je paťka na dotknutie prehrady. Zapne, mohli ste počuť pistony. Ja som aspoň ich počul. A vidíte, pistony sa otvorili a voda vyteká. Ale čo keď už chcete prehradu zatvoriť? Jednoducho robíte to isté. Hoďte dnu. Zase ste mohli počuť pistony. Tie sa zatvorili a... No, čiže asi ako toto prehrada to vzniklo úplne čistou náhodou, lebo ja som len tak som sa nudil v Minecrafte, tak som naskladal do zeme TNT a odpálil som ich. No a vznikla mi takáto jama. A tuto pri vode začala tieť voda dole. A vtedy vznikol tento nápad, čiže som to postavil Minecraft prehľad. No a ako to funguje? Tu tam to je páčka, čiže tuto je prevedený redstone. Proste je tam prevedený redstone. Tu vidíte, tu toho môžete vidieť. Tuto je pozorovateľný. Čiže takto. Teraz sa nachádzame pod priehradou. Vidíte. Tu sú pistony, sú vysunuté a tu sú redstone torčky. A keď zapneme, som si vyrepitrol, lebo si neuhnedusia. Keď zapneme, torčky sa vypnú a piesty idú dole. Skajte, to zahradíme. Nie, nevadí. No, čiže asi nejak takto. Neviem, čo ďalej by som povedal. Vidíte, tuto je redstone prevedený až tamto, tak a u tejto bedničke. No, čiže to bolo pri dnešný deň všetko, čiže like a odobr na moju stranu, na môj kanál a čaute.